Áno? Obliadka. Idem. Túto nehnuteľnosť vám prináša tým odborníkov z kancelárie Archeus Reality Zvolen. Predávať štýlovo je ziskové. Dnes vám predstavím výnimočnú nehnuteľnosť, ktorá kombinuje luxus, komfort a výnimočnú prírodnú harmóniu na jednom mieste, a to všetko s výhľadom na priehradu Môťová. Táto nehnuteľnosť sa nachádza v pokojnej rekreačnej oblasti, len 10 minút od centra Zvolena a píši sa z jednej strany panoramatickým výhľadom na vodnú nádrž Môťová a z druhej strany je obklopená lesom. Je to skutočná oáza pokoja pre náročných klientov, ktorí hľadajú luxusné bývanie s maximálnym súkromím po celý rok. Prístup na pozemok je po asfaltovej ceste, cez bezpečnú kovovú bránu. Rozľahlý pozemok je terasovito upravený a funkčne rozdelený na zóny pre relaxáciu, úžitkovú záhradu, okrasné dreviny a parkovaciu plochu. Nájdete tu luxusnú jacuzzi, bazén na letné osvieženie a samostatne stojacu zrubovú chatu, ktorá slúži ako wellness domček. Táto zrubová chata s rozlohou 92 metrov štvorcových ponúka saunu, kúpeľňu, izbu s krbom a podkrovnú spálňu s pracovňou. Vínna pivnica je tu ideálnym doplnkom pre milovníkov vína. Hlavná chata je vhodná na celoročné bývanie. Má úžitkovú plochu 217 metrov štvorcových a je zariadená nábytkom na mieru z kvalitných materiálov. Pri vstupe vás privíta chodba, WC a priestranná obývacia izba. V tejto relaxačnej zóne si vychutnáte skutočné teplo domova. Tento otvorený priestor plynulo prechádza do jedálne a kuchyne, ktorá je plne vybavená modernými spotrebičmi. Z obývačky máte priamy prístup na balkón s úchvatným výhľadom na vodnú nádrž, ako aj vstup na zastrešenú terasu, ktorá ponúka ďalšie miesto na oddych a relax. Na poschodí vás čaká kúpeľňa s masážnou vaňou, dvojitým umývadlom a WC. Hlavná spálňa má vlastný walk-in šatník. Nachádza sa tu aj chlapčenská detská izba a dievčenská detská izba s balkónom a výhľadom na priehradu. Táto nehnuteľnosť ponúka nielen luxusné bývanie, ale aj nekonečné možnosti pre relax a aktívny životný štýl. Predstavte si, ako si vychutnávate nádherný výhľad z vyhriatej výrivky, kde vás obklopuje pokoj prírody. Ležíte, relaxujete a cítite, ako stres mizne s každou bublinkou. Po chvíli strávenej v horúcich parách vo vlastnom wellness domčeku si vychutnáte pohár osviežujúceho nápoja priamo na terase s nádherným výhľadom na vodnú hladinu. Vychutnávate si posedenie s priateľmi na terase alebo stolný futbal v priestrannej obývačke. Smiech, dobrá nálada a výhľad na vodnú nádrž podčiarkuje výnimočnosť tohto miesta. Tento dom je ideálnym miestom pre tých, ktorí hľadajú únik do prírody bez toho, aby sa zdali mestského komfortu. Či už toto miesto využijete ako rodinné bývanie s vlastným wellness alebo ako investíciu s potenciálom na prenájom, toto miesto ponúka všetky tieto možnosti.